posteli strávite tretinu života. Mala by byť preto čistá. V každom matraci žijú až 2 milióny roztočov, produkujúc alergénne zložky. Jedna čajová lyžička prachu v spálni obsahuje v priemere takmer 1000 roztočov a 250 000 ich výkalov. Tieto malé bytosti môžu spôsobiť alergie. Začervenanie, upchatý nos a pálenie očí. Nemecký systém Potema dokáže rozdrviť roztoče vo vnútri matracov pomocou ultrafialového svetla a vysať ich pod tlakom. Tento proces odstraňuje alergény a zabezpečuje čisté a svieže matrace. Po profesionálnom čistení matracov sú nielen čisté, ale aj prevencia proti novému zamoreniu je zabezpečená vďaka aplikácii Potema Mattress Clean Spray, ktorý zanechá sviežosť vo vašej spálni. Pre hotely, nemocnice a domácnosti Potema je spôsobom, ako sa starať o hĺbkovú čistotu matracov. Pravidelné profesionálne čistenie systémom Potema predĺži životnosť vašich matracov a zlepší kvalitu života. Oficiálny Potema servisný partner ekohygiena.sk vám s tým pomôže. Zarezervujte si termín čistenia ešte dnes. Ekohygiena.